nastra slovenská športovej chvoti. Keďže sa mu táto činnosť zapáčila, už ako 17-ročný si urobil trénerský kurz. No a tejto činnosti sa potom venoval Dukle Banská Bystrica, kde pôsobil od roku 1980 až do roku 2013. Takže vitaj, Jurko, medzi nami a cíť sa tu ako doma. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne, pani Kasalovej, za naozaj výstižné vystihnutie pána Benčíka, ktorý si naozaj zaslúži. A ešte on určite nebude tak dlho rozprávať, takže pán Benčík, slovo pre vás. Ďakujem. Dobrý deň prajem všetkým, ktorí prišli na toto zaujímavé, krásne, vaše matuškovské športové predpoludnie. Ahojte, kto ma nepozná, som Miro. Chcel by som poďakovať našej starostke pani inžinierke Mesárošovej za otvorenie, pani Kasalovej za privítanie. Vzácni hostia tu boli už spomenutí, nebudem to hovoriť ešte raz. Ďakujem a príjemný športový zážitok želám všetkým. Ďakujem pekne a my už pomaly sa presunieme na ten štart detských kategórií, ktorý má štartovať 9.30, takže posledná možnosť prihlásiť sa a potom vás usporiadatelia zoberú na štart prvej kategórie, ktorá má 100 metrov. Budeme štartovať zo 100 metrov smerom sem. Ďalej 19, kto bude tretí?
ktorých budú tretí. Takže nakoniec to bude číslo 23. A pozrite sa, krásna zelená sukienka. Modelka. To je krása, modelka. Tam beží. Pozrite sa aj s pápikou. Pápikou na zlomenej ruke, tak to je klobne. Takže dá sa bežať aj s tým menším zranením, len treba chceť. Ale ešte tu máme stále pretekárku s číslom 36, ktorá zahodila číslo, preňu to není podstatné, preňu je podstatné to, že ide krásny tvobúd. Takže zúčte, dáme trošku hudby, máme nejaké 4 minúty pauzu a budeme potom pokračovať ďalšie zahodiny. Ďakujem pekne.
Midván. Mutasd Midván. No? No, dai. Dura. Ale tracce in malite. A víťazka Karolina Legendová. Celý dom dostáva pani starostka, pán Demčík, čestný občan Matušková. Takže ešte raz, druhé miesto Zahra Rehocká. Poprosím na vstupe víťazov a víťazka Karolina Legendová. Tretí miesto Kračanová Juž. Ocenila ešte dievčatá, ktoré ste získali prvé dve miesta. Poprosím vás, poďte si prevziať ceny. Už idú, poďte vám výborne. Boli na to pozorovať. Karolíne! Poď. Karolí, unohená? Karolí, na druhé miesto? Karolí, na prvé. Karolí, na prvé. Tam je kúra, sa by sa mohli chodiť. Pani starostka, pani Mesarošová a Česný Matušová, kudecký tréner, pán Benčík. Deťuje, zostaňte. Samozrejme, nezabudeme fotiť. Fotíme. Kývaj preč, Martin. Kako? Zostaňte tam, no a ešte ukážte, čo si vydali. Ukážte výpory. Ukážte výpory, nech vidia. Dajte dole. A pristúpime v kategórii chalani. Ale jaká si zlata, jak si bežkala pekne, že? Gratulujem. Takže samozrejme potom z jednej strany pán Benčík, z druhej strany pani starostka. To bolo oficiálne na druhom ročí kúpeľu Matúško. Ukážeme diplomy, čo si vyhral, čo si získal. Toto si to. Tak. Traja najprvšie v kategórii viny. Chalani. Tri
hodnotenie poslednej mládeži z kategórie junior. Veľmi dobre bežali chváli. Pani starosta, pán Benčík, foto, foto s diplom, tak, presne tak, lebo pri priblížení, aby to bolo vidieť. Uskrývame sa, pocit teplo.